Priatelia, ak budete musieť ísť na pohotovosť, napríklad v Trenčianskej nemocnici, tak ako sa to stalo dnes, tak vám poradím, ako nemusíte zaplatiť za 4 hodiny parkovania nič. Robím toto videjko pretože som videl dvoch mladých ľudí, ktorí vlastne predo mnou odchádzali a zaplatili za parkovanie 17 €, pritom v tejto nemocnici to je v celku veľmi dobre urobené, že naozaj ten, kto musel prísť na ošetrenie a absolvuje určitý postup, ktorý nie je komplikovaný, tak nemusí v nemocnici zaplatiť prvé 4 hodiny za parkovanie vôbec nič. My sme konkrétne prišli na očnú pohotovosť, tak vám dám takú dobrú radu. Pri vyšetrení si dajte potvrdiť parkovací lístok. Tu je parkovací lístok, tu som si ho dal takto potvrdiť a idem si ho dať preskenovať. Mám to preskenované. A informácia je takáto, že do 4 hodín, pokiaľ som tu na ošetrení bol a preskenujú mi tento lístok a teda potvrdí vám ho lekár ošetrujúci, tak 4 hodiny sú zadarmo, na 4 hodiny by sa doplácalo, čiže do 4 hodín sme tu boli hodinu, máme to zadarmo, čiže je to tu na ústrední, môžete si dať preskenovať, alebo teda na pediatrii, na chirurgickom pavilóne a na zadnej vrátnici, ktorá je však len do 5. Takže priatelia, aby ste neplatili